ráno, priatelia. Míňam billboardy popri ceste a začínam mať obavu, že sme sa nepohli z miesta. Veľmi dobre si ešte pamätám na tie slogany a všelijaké skratky, ktoré ale by sme si mali prekladať do reči kmeňa nášho. Pretože heslá typu v Európskej únii sme doma, alebo doma v Európskej únii. Ja si myslím, že doma sme doma. Európska únia je len inštitúcia, to je v podstate slovo a znamená, že máme kopu veľmi luxusne platených úradníkov, ktorých platíme povinne a evidentne pre nás nerobia nič. Takže heslá typu úniu áno, ale bez zbytočných problémov alebo ja neviem, obmedzení. To sú, čo za hlúposti, prosím vás. Akože úniu áno a bez obmedzení, bez nejakých prekážok. Ale veď tá únia, akože tá spolupráca mala slúžiť nám, ľuďom, obyvateľom Európy. Ako je možné, ja tomu nerozumiem, ako je možné, že slúžime my byrokratom, veľmi luxusne plateným, opakujem, a to sú tí komisári, potom takí tí neviditeľní úradníci a samozrejme europoslanci. Ako naozaj z tých 740 či koľko ich tam je a plus asistenti rôzneho druhu, ako toto mňa už naozaj dostáva. Takže zásluhou nejakého byrokrata alebo poslanca je to, že nás upozorní na to, že my popri svojej robote máme stále konzultovať a stále hovoriť svojim byrokratom, že táto hlúposť, ktorú ste práve vymysleli, nám zničí život. No ja neviem, tu máme zase tú Routovú aj s Nevedialovou, že zámier. No a to akože, to si mám voliť poslanca len za to, že zámier. Presne toto je tá retorika. Nejaká floskula, heslo, vybehne zámier. Však to snáď má byť samozrejmosť, nie? Či ako, kde sme sa to dostali? Ako mier už samozrejmosť nie je, takisto ako suverenita už samozrejmosť nie je. Takže, priatelia, skúsme sa zamyslieť nad takou jednoduchou vetou. To poberá koľko príjmu. Čo za to pre nás robí? Pretože, opakujem, stali sme sa slúštičkami my. A ešte si aj platíme svojich pánov, ktorí sa nám v podstate rehocú. A aby to nebolo znovu o nás, bez nás, za naše, proti nám, musíme veľmi dobre prekladať heslá, floskuly a vykrikovania v rôznych médiách od alternatívnych až po tie mainstreamové. A potom ešte jedno druhé dôležité heslo. Keď je niečoho veľa, tak je toho moc. A to moc znamená, že niekto chce tú moc. A všimnite si, čoho je teraz tak veľmi, veľmi moc. A čo mi tak pripomína zase kampaň Čaputovej, ktorá z ničoho nič bola snáď už úplne všade. Od billboardov cez všelijaké rozhovory, všelijaké akcie, či umelecké, či literálne, či debaty, či čokoľvek. Mnohí vtedy hovorili, že sa už boja otvoriť aj konzervu, aby z nej nevyskočila Čaputová. Priatelia, je veľmi dôležité sa teraz rozhodnúť, ale nie tak, že zase odovzdáme svoje životy do rúk niekoho, že však on to urobí. Nie, nikto to za nás neurobí. Buď si ich budeme strážiť sami a budeme to mať vo vlastnej réžii, alebo zase dopadneme tak, ako sme dopadli ja s Beňovou a mimochodom kandidátka Smeru. Smeru sme už v podstate dvakrát dali dôveru, vrátane toho Hlasu a je na nich, aby teraz upratovali to, čo slúbili, že upracujú u nás doma. Ďalšia vec je, že zástupcov v Európskej únii zo strany Smeru máme, veď tie najvyššie rokovania sa vedú na úrovni hlav štátov, či už sú to ministri, predsedovia vlád, alebo prezidenti. Nevidím zmysel voliť kandidátku Smeru, pretože zástupcov z ich strany máme. A okrem toho také presvedčivé typy vlasteneckého teda typu, ako je Beňová, Nevedialová,
No, nemyslím si, že toto nás vytrhne vrátanie nových tvári so starými heslami. A čo sa týka pána Blahu a mladého Kaliňáka, ja si myslím, že pán Blaha má toľko roboty doma, že v tom parlamente ho v podstate nepotrebujeme. Potrebujeme ho a veľmi, veľmi ho tu potrebujeme doma. Za mňa také zhodnotenie mojimi očami voliča, ktorý už toho videl celkom dosť a tie dôsledky si treba pamätať. Netreba sa nechať presvedčiť, že sme gubky a že to, čo si pamätáme, si vlastne nepamätáme a je to tak, ako niekto vypráva a blábolí kade tade. No, priatelia, ešte je to také zaujímavé sledovať tento predeurópsko volebný boj, pretože uvedomme si, len 15 vyvolených pôjde do toho Europarlamentu. Samozrejme, že pre nás, ktorí nerozmýšľame liberálno devastačne, potrebujeme tam dostať nových ľudí, respektíve ľudí, ktorí by posilnili tie pronárodné, zdravorozumovo orientované, teraz som nemyslela na pána Baránka, frakcie alebo tú silu, hlavne to, aby štáty sa vrátili znovu k tej reálnej, výhodnej spolupráci na základe suverenity, vlastnej suverenity a nie na základe diktátu pár úradníkov. Takže máme 15 možností. Je nám všetkým jasné, že tí zmetení, liberálno, progresívno, ničivo orientovaní ľudia, ktorí ešte stále sú pod hypnózou médií a myslia si, že je to naozaj tak, ako sa tam hlási, vykrikuje a skresluje, budú naozaj pevne zlepení a povedzme, ak to dáme pol na pol, tak ešte sme stále dobrí, ale možno prekvapíme sami seba. No a z tých nás, keď hovorím pol na pol, môj názor je ten, že naozaj treba posilniť našu možnosť, ale novými ľuďmi a z iných možností. Pretože, opakujem, tá kandidátka Smeru, za Smer aj za Hlas v zásade máme zástupcov na najvyšších miestach, čo sa týka Európskej únie. Tých, ktorí podpisujú, rozhodujú a nie, ktorí len dvíhajú ruky za čudné uznesenia, o ktorých nás teda aj pani Beňová po 20 rokoch dobre zaplatených jej čudnej práce pre nás presvedčili, že takýchto ľudí tam je škoda platiť. Doplňme ten svoj oddiel ľudí, ktorí by podporili tú suverenitu, tie možnosti o ďalších nových. Ako robiť stále tú istú chybu a čakať, že sa niečo zmení, je asi hlúposť. A opakujem, za Smer tam máme tých, ktorých sme si vybrali už predtým a tí môžu za nás konať a v prospech nás konať. A aspoň uvidíme, čo dokážu, lebo to sú tie najvyššie posty, ktoré v tej únii môžu niečo pre nás vybojovať a nie sa len uzniesť. A to ešte nespomínam pána Šefčoviča, ktorý je zase ukážkou toho, ako je to o nás, bez nás, za naše a proti nám. Takže toľko k tej kandidátke Smeru a zároveň k tomu, aby sme si vybrali možno z iných kandidátok, ale tak, aby sme to naozaj doplnili o ľudí, ktorým je možné veriť a zároveň, aby sme nerozhádzali svoje hlasy zbytočne, pretože naozaj je to tak urobené, že len jednu kandidátku si môžeme vybrať. Len jednu a z tej kandidátky len dvoch. Takže budeme musieť veľmi dobre rozmýšľať, ktorú kandidátku vybrať, kde si každý vieme nájsť dvoch, ktorým naozaj budeme veriť, že to, čo hovoria, myslia vážne a za ďalšie, že to, čo hovoria, nie sú floskuly, pretože opakujem heslo Zamier v Európe. Ako keď ja mám voliť Beňovú alebo a spol za to, že povie Zamier v Európe, ale veď na to máme predsedu vlády, na to máme prezidenta, pre Boha. A na to sme my ľudia realizovali
pochody za mier. Tak ako toto nie je volebný program pre europoslanca, tak zase sme tam, kde sme boli. Musíme sa spoľahnúť sami na seba a rozmýšľať, ale hlavne si pamätať, kto bojuje za tie reálne veci a už niečo ukázal, alebo stále je to len o tom, čo by sme mali, keby bolo a keby som bol vo funkcii, ja by som to urobil tak a tak. A keď som v tej funkcii, tak zrazu sa dozvieme, že my sme tí hlúpi a sprostí a ničomu nerozumieme a nevieme napríklad pracovať s eurobyrokratmi. No, žiaľ, toto sú tie veci, neuctievať sväté obrázky, ale uctievať svoju vôľu a to, čo sami vidíme, vnímame a hlavne na sebe cítime. Tak, priatelia, máme čo robiť.